Takže stronček vyzdobený, viacej vianočných dekorácií, taktiež máme výzdobu tu, potom je výzdoba tu. Tamto svieti a ešte vonku svieti malý stronček. Oh wow. Oh bože. Hoppa. Na dnes by to malo byť všetko. Škatule sú tiež hotové. Už stačí len zabaliť darčeky a zajtra zdobiť perničky, urobiť perníkovú chalúbku vianočnú, napiec iné koláče a tak, a to by malo byť všetko. Pustíme se do balenia darčekov. Darčeky zabalené, schované preč, aby ich nikto nevidel. A je čas sa dať dokopy. Tak. Urobiť si vianočný drink alebo nejakú vianočnú kávu. Že koťuha. A já můžeme jíst zdobit perníčky. Čo běháš? Vianočné pyžamo nahodené. Pojďme do toho.